Koncom roka 2018 odovzdali zástupcovia mesta Martin aj poslanci mestskej časti Záturčie do užívania obyvateľom 55 nových parkovacích miest. Tohto roku v centre mestskej časti pribudli aj ďalšie parkovacie miesta. V priebehu júla pribudli v mestskej časti Záturčie nové parkovacie miesta. Nachádzajú sa na ulici Aurela Stodolu v blízkosti základnej školy. Je to akcia, ktorá bola ešte pripravovaná v minulom volebnom období. Bola vysúťažená, pripravená všetko, ale nakoľko už bolo také zimné obdobie, tak sme sa do tejto akcie nepúšťali. Nechali sme to na jar. Betónové parkovisko s 50 miestami na státie, ktoré sa tu nachádzalo, bolo na novo vyasfaltované a oproti nemu bolo zo zámkovej dlažby vybudovaných ďalších 47 nových parkovacích plôch. Nový povrch dostala aj cesta medzi oboma parkoviskami. Bolo to mierne drahšie, bolo to okolo 90 000 a cesta stala okolo 20 000 do asfaltovania pôvodného parkoviska. Takže okolo 110 000 eur sa tu preinvestovalo z našich prostriedkov výboru mestskej časti z parkovacích zábran. Parkovisko je osvetlené a technologicky spĺňa požadované kritériá aj vzhľadom k životnému prostrediu. Zároveň pomohlo odľahčiť statickú dopravu v centre Záturčia, kde je odstaviť motorové vozidlo pred domom pre občanov každodenným problémom. Hlavne obyvatelia ulice Aurela Stodolu v tejto strednej časti, mestskej časti, by mali byť spokojní. Plánujeme v podstate presunúť časť aj parkovacích zábran na toto parkovisko, aby sa hlavne odľahčili také najfrekventovanejšie parkoviská, ktoré sú na ulici Makovického a na ulici Gandhiho. Ja som hneď po výstavbe dostal niekoľko odoziev, že je to výborné, že konečne to bolo dokončené. Ešte sú tu také drobné detaily, ako chodníkové napojenie vlastne na základnú školu z hentej strany Záturčia, ale to ešte všetko doriešime. Po dlhej dobe sa nám stalo to, že keď večer ideme sa prejsť po Záturčí, tak sa nám objaví aj 20 voľných miest na tomto parkovisku, čo je situácia, ktorá tu už roky nebola, lebo sami vieme, aké je problémové parkovanie v Záturčí. Situácia s parkovaním v Záturčí sa bude i naďalej riešiť a už dlhší čas v tejto mestskej časti rezonuje myšlienka výstavby parkovacieho domu. Parkovací dom je určite taká vízia do budúcnosti, ktorá nás čaká a určite neminie. A už ani naprieč tým spektrom poslancov, ktorí sú v mestskej časti, nie je nejaká vôľa zamedzovať proste tým zeleným plochám, čiže určite budeme sa snažiť hľadať to riešenie či už nejakého polopodzemného parkovacieho domu alebo samostatného parkovacieho domu. Aj keď už tých plôch moc nemáme, lebo nechceme ničiť si celú zeleň, ale určite pôjdeme projekčne do toho parkovacieho domu, o ktorom už avizujeme, takže musíme stále napredovať, aby sme nepoľavili, aby naši občania mali kde parkovať.